Máme tu tému otvorenej mzdovej politiky vo firmách. Chceli by ste, aby vaši kolegovia vedeli, koľko zarábate? A chceli by ste vy vedieť, koľko zarábajú vaši kolegovia? Transparentné zverejňovanie odmien vo firme má niekoľko významných výhod. Najmä z hľadiska kultúry firmy, spravodlivosti a motivácie zamestnancov. Pretože otvorením tejto témy prospieva každý člen tímu, vrátane manažmentu a vedenia. Naskenujte si tento QR kód. A ako ste dopadli? 85% z vás by radi videli na mzdy kolegov. Ale len 60% z vás by bolo OK s tým, pokiaľ by vaši kolegovia videli vaše mzdy. Sme v československom prostredí pripravení otvárať aj také témy? My áno, poďme do toho.